Veľmi často sa stretávam s otázkou, či skutočne potrebujete k podaniu rakúskeho daňového priznania mať aj formulár E9. Áno, veľmi často sa totižto vstáva, že Rakúsky finančný úrad, tzv. Finanzamt, vyžaduje k rakúskemu daňovému priznaniu aj potvrdenie o vašom celosvetovom príjme, tzv. formulár E9. Tento formulár vám ako potvrdené tlačivo bude vydaný na Slovenskom daňovom úrade, ale len na základe podaného slovenského daňového priznania za konkrétny rok. Tento formulár je povinnou prílohou k žiadosti o vrátenie daní z Rakúska, pokiaľ máte trvalý pobyt na Slovensku. Rakúsky Finanzamt si prostredníctvom tohto formulára E9 totižto overuje výšku vašich celosvetových príjmov mimo Rakúskej republiky. Takisto sa môže stať, že Rakúsky finančný úrad bude od vás žiadať formulár E9 vašej manželky, manžela, prípadne partnera, partnerky. A to v prípade, že žiadame v daňovom priznaní o daňový bonus pre samoživiteľa. Potrebujete pomoc s vyžiadaním formulára E9 zo Slovenského daňového úradu, prípadne si neviete dať rady s vašim slovenským daňovým priznaním? Radi to urobíme za vás. Stačí nás kontaktovať. V prípade, že máte záujem o ďalšie novinky a informácie zo sveta daní v Rakúsku, neváhajte nás odoberať a sledujte naše sociálne siete. V prípade, že máte nejaké ďalšie otázky, nám môžete kľudne písať dole do komentárov, radi vám na nich zodpovieme.